Nazdar. Takže do konca kampane zostáva ešte niekoľko dní. A rozhodol som sa, že dnes spojím príjemné s užitočným. Pôjdem si zahrať do mesta. A spravil som taký malý nápis na kartón, ktorý je takou reklamou na štartovač. Takže keďže sa v Bratislave prechádza veľa ľudí, tak využijem aj tento spôsob reklamy. Držte mi palce. This is a Ryan Little production. Nasleduje zastávka Kamenné námestie. Počasie máme dobré, to sa teším. Som skoro na Vysokej ulici, kde budem hrať. A dúfam, že môj odkaz uvidí veľa ľudí. Končím, iný hlas nemám a už nevládzem. Takže, do konca štartovačovej kampane zostáva asi 5 dní a práve preto šerujte, lajkujte, zdieľajte túto kampaň, aby sa k vám mohla dostať kniha plná zážitkov. Díky moc, čaute!